Výtvarný odbor Základnej umeleckej školy Holíč v spolupráci s mestom Holíč si pre návštevníkov pripravil výstavu výtvarného odboru. Výstava sa nachádza v galérii v budove Fajansy a zobrazuje diela, ktoré pripravili žiaci výtvarného odboru. Môžete tu obdivovať nielen obrazy, ale aj keramiku. Výstava je sprístupnená verejnosti denne od 7. do 28. februára v časoch od 9. do 11. hodiny a po obede v časoch od 13. do 15. hodiny. Treba sa však ohlásiť na oddelenie kultúry, ktoré vám výstavu rado sprístupní.